smeti! Vitre vive smeti! Vitre super dieci! Vitre super dieci! Vitre vive smeti! Vitre vive smeti! Ide sa na to! Ideme triediť smeti! Ja viem. Každý jeden odpad ide do iného kontajneru. Keď si taká múdra, povedz, kde čo patrí. To neviem, ale recyklátor to určite vedieť bude. Mne na to pomáhajú tieto zázračné rukavice. Červená je na kov. Žltá na plast. Hnedá na bioodpad. Modrá na papier. A zelená a biela sú na sklo. A do čierneho odpadu ide ten zvyšok. To je ten zmesový odpad, ktorý končí na skládke. To znie jednoducho. Také jednoduché to určite nebude. Plastová fľaša ide vždy do žltého. Áno, ak je čistá, ale ak je špinavá, tak nie. Počkaj, tak to nie. Tak to by zabrala príliš veľa miesta. Musíme ju predtým stlačiť. To je paradízuk, to ma bude baviť. Aj plechovky sa dajú dobre pokrčiť. A tiež sa triedia do červeného kontajnera. Ale taký tu nie je. Tak do žltého. A igelitové tašky a vracia? Dáme do plastov. A fľaša z mlieka ide do skla. Počkaj! A to prečo? Pretože je na nej vrchnák z hliníka a ten ide do červeného. Taký tu nemáme. No tak do žltého. Toto ide tiež do skla. Prečo? Nie, to nie je sklo, to je porcelán. A porcelán do skla nepatrí. Napríklad ani zrkadlo. Hovoril som vám, to také ľahké nebude. No, keď nemáte zázračné rukavice, tak je to ťažké, ale môže napríklad pomôcť mobilná apka. Mobily! Hej, negemblíme, triedime. My negemblíme, predstav si. Plastové pokazené hračky patria do plastov. Žltá! Ale iba plastové, gumené nie. Papier patrí do papiera. Aj letáky, aj noviny. Modrá! Aj tento časopis. Toto ide tiež do papiera. V žiadnom prípade plienky do papiera nepatria. Tie putujú rovno na skládku. Dobre. To je únava. Ale zdá sa, že už sme všetko vytriedili. Húra! Zaslúžime si oddych. Ak aj vy chcete apku do mobilu, tak kliknite sem.